Takže príjemný večer prajem aj divákom, ktorí sa rozhodli sledovať zápas medzi Martinom Popelkom a Michalom Ondom. Tento zápas má poradové číslo 9/28 z našej série zápasov online softtip Superliga CZSK. Pred chvíľou ste mali možnosť vidieť, alebo pred pol hodinkou zhruba skončil zápas medzi Petrom Klementým a Milanom Štefaniakom, ktorý bol dohrávkou prvého kola, tak už môžeme povedať, že máme za sebou dve kolá. A tretie kolo začíname práve týmto zápasom medzi českými hráčmi, ako som spomínal, Martinom Popelkom a Michalom Ondom. Martin vyhral rozhod na stred, takže máte možnosť vidieť jeho terč na ľavej strane a bude mať výhodu začiatku vstupu do zápasu. Michal bude vstupovať ako druhý a jeho terč je na strane pravej. Takže spojíme sa s hráčmi už aj obrazom. Chlapi, ste pripravení na hru, ste už aj v obraze, aj vo zvuku, tak len otázka na vás, či teda môžeme začať so zápasom. Michal, áno, Martin, áno, takže chlapi, prajem príjemnú hru, nech sa vám darí a my môžeme začať a začína Martin Popelka. Ešte sa dá zjeskou hru. Marťásku, peknou hru, to vítá. Takže v stredu štandardný program nám pospájal do dvoch zápasov českých súperov a ten ďalší zápas bude zase medzi Slovákmi. Ďalšie zápasy tretieho kola už potom budú zase kombinované česko-slovenské, takže v nedeľu budeme hrať medzi Peter Klementy a Michal Schilberger zahrá prvý zápas a tretie kolo ukončíme zápasom zatiaľ dvoch vedúcich hráčov rebríčka alebo priebežnej tabulky Pavel Drtil a Gabriel Váraliaj. Takže toľko len k programu tretieho kola. Teraz už sa budeme venovať zápasu medzi Martinom Popelkom a Michalom Ondom. Zatiaľ lepší vstup do zápasu Martin Popelka dvoma stovečkami. Uvidíme, ako odpovie Michal. Michal zatiaľ trošičku zaostáva za svojimi očakávaniami a nielen za očakávaniami svojimi, ale aj svojich fanúšikov. Ale ja som si predebatoval tieto veci s chlapcami a je to fakt veľmi zložité. Minimálne rok v podstate sa nestretli so softovými šípkami a väčšina z nich trénuje na sisaloch a tá turnajová rutina a vôbec tie zápasy vlastne chýbajú. Hej. Tam sa proste dostanete do stavu, že to začínate akoby odznova. Takže fakt to chvíľku trvá, kým títo hráči sa znovu dostanú do svojho tempa a začnú hrať šípky, na ktoré ste boli zvyknutí u nich vidieť. No a je otázka, že kto a kedy sa do toho dostane. To znamená, že trošičku berte s rezervou tieto ich výkony. Fakt to je veľmi komplikované po viac ako roku dostať sa do tempa a do pohody takej, aby predvázali výkony, na ktoré sme fakt u nich zvyknutí. Medzi tým sa dostávame do 5. kola prvého legu a asi zrejme bude Martin pripravovať ako prvý na double. Ako sami vidíte, Michalovi sa opäť ten vstup do zápasu moc nedarí, ale konečne prvá 60-ka prichádza a teda aj on môže trošičku pritlačiť. 83. No ale 130 bodov už Martin Popelka môže zavrieť, takže zrejme pôjde hore na 60-ku, uvidíme, či sa podarí hneď tá prvá. Áno, je to tam, takže budeme mať možnosť vidieť zatváranie, ale nie, bohužiaľ tá druhá je chybička a tým pádom nasleduje len úprava na 80, teda na 50 bodov 80-kou a Michal ešte stále môže pritlačiť, 140-ka by určite pomohla. A je tam, takže 140 bodov a 97, trošičku vytvára tlak na Martina. Ten ale bude po jednom singli zrejme dublovať dvakrát, áno, double 16 dvakrát. A hneď prvá sa vydarila, takže hneď 20 šípkou sa ujíma vedenia v tomto zápase v pomere 1-0 a do druhého legu bude vstupovať ako prvý Michal Ondo. Keďže som spomínal, že hráči nemajú zatiaľ to vzžité, tie softy a trošičku sa trápia s formou, tak určite veľmi dobrý protiklad toho všetkého je zápas druhého kola, kde sa nám predviedol Pavel Drtil vo veľmi peknom svetle a priemer na prvých 9 šípok mal 111 bodov, viac ako 111 bodov a celozápasový priemer dosiahol 92,48. To sú fakt ako super šípky na softový terč. Takže Pavel asi zrejme ten prechod medzi softami a stýlami nepociťuje až tak markantne a hráva hneď. Už v druhom kole nám predviedol fakt svoje šípky, na ktoré sa fakt dobre pozerá. ...35.
Opäť trošku vlažnejší vstup do legov. Aj do prvého, aj do druhého, obaja hráči vstupovali veľmi takto nejak opatrne, hlavne Michal, a potom síce pridal, hodil tých 140, trošičku vytvoril tlak na Martina, ale ten to zvládol bez problémov. Uvidíme, ako bude pokračovať. Zatiaľ mierny náskok si vypracoval, nejakých 50 bodíkov si vypracoval Martin, ale keďže začína druhý, tak to nič, skoro nič neznamená. A Michalovi to trošku lieta do stran. Ono to nemá zlý rozptyl, všetko je to fajn, ale ako proste tie šípky lietajú do stran. Ono je to zase možno aj o tom, že tie šípky sú mierne ľahšie ako tie stýlové. Väčšinou tí hráči majú nejaký ten rozdiel v gramáži týchto šípiek a ono to potom cítiť. A teraz už začínajú padať stovečky, takže chlapi pomaly sa dostávajú do tempa. Zrejme bude zatvárať ako prvý Martin, ten si zrejme upraví pod 170 bodov, uvidíme, či sa to podarí, už teraz to vieme, že áno. Akurát, 44. Áno, 44, takže 150 bodov už bude môcť zatvárať. Michal zatiaľ len upravuje. 45. A teraz 150 bodov pre Martina. Uvidíme, či pôjde cez 19 alebo vrchom. Zvolil teda tú variantu cez 20. 58. 58 ho dostáva na 92 bodov a bude mať možnosť teda, alebo teda možno ani nie, ale už áno, áno, samozrejme, to, ak by chcel zavrieť Michal 161, musel hodiť triple, to sa nestalo. 85 ho dostáva na 76 bodov, čiže zhruba rovnaká pozícia pre jedného aj pre druhého, potrebujú triple 20. Martin sa rozhodol ísť cez stredy. Ostáva mu double 8. Ale bohužiaľ, ten neprichádza. Takže nevychádza to, uvidíme, či to využije Michal vo svoj prospech. 76. Áno, prvá je hneď triplý a má dve double osmičky. A hneď tá prvá je tam, takže nakoniec zatvára tento leg Michal, získava teda tento leg pre seba, zrovnáva stav stretnutia na 1-1 a Martin bude vstupovať do tretieho legu. Ešte pripomeniem výsledky oboch hráčov z prvých kôl. Martin sa stretol v prvom kole s Michalom Schildbergerom. To je asi zápas, ktorý bol najvyrovnanejší. Tam nakoniec Michal Schildberger vyhral 7-4. Martin sa potom stretol v ďalšom kole s Milanom Štefaniakom, so slovenským hráčom, a tam si poradil celkom s prehľadom 7-2. Takže má na konte zatiaľ jednu výhru a jednu prehru. Michalom dostal do prvého kola asi supera najťažšieho. Pavla Drtila tam bohužiaľ neúspel. Prehral jednoznačne 7-0. A v druhom kole sa stretol s Gabim Varaliajom v československom súboji a tam takisto podľahol 7-3. Takže Michal zatiaľ čaká na svoje prvé víťazstvo v tejto súťaži. Uvidíme, či sa mu to podarí práve dnes. Určite by nebol proti, ale proti bude zrejme jeho súper Martin Popelka a ja tak očakávam veľmi vyrovnaný zápas. Tak a 180 bodov, už to teda Michal upraví na nejakú zatvárateľnú pozíciu a bude skúšať zatváranie ako prvý, pretože Martin teraz nasledujúce tri šípky musí použiť na to, aby upravil na čo najlepšiu pozíciu do ďalšieho kola, ak ho teda Michal do ďalšieho kola pustí. 59. No a poďme teraz, uvidíme, či si s tým poradí Michal. Michal má 98 skóre a má možnosť prvého breaku v tomto zápase. Uvidíme, či... Ale zatiaľ ešte stále môže. Triple 19 by ho poslal na double, ale to neprichádza, takže bude len upravovať. A na rade je teda Martin, 127 bodov.
Už to teda nezavrie, tie prvé dve šípky sú bohužiaľ mizeria a tá tretia bohužiaľ veľmi podobne. Dokonca to bude len 11 bodov a 116 bodov dokonca, takže Michal má možnosť 19-ku upraviť na double top a je to tak a má dve šípky na double 20 a zisk prvého breaku v tomto zápase. Ešte stále tá možnosť je, ale bohužiaľ podhadzuje. Takže zostáva mu double 10 do ďalšieho kola, uvidíme, či teda Martin pripustí ešte ďalšiu možnosť pre Michala, 116 bodov je úlohou pre Martina. Prvá je výborná, tá je hneď v 60-ke, ostáva double 18 teda. Áno, a je to zavreté v 7. kole, 21. šípkou, 116, máme možnosť vidieť prvé zavretie nad 100 bodov. Martin nakoniec predsa len uhájil to svoje podanie, získava tretí leg pre seba, ujíma sa vedenia 2-1 a do 4. legu bude vstupovať Michal. Len pre vašu zaujímavosť, zatiaľ turnajový priemer Martina Popelku po tých dvoch zápasoch je 69-63, čo je určite veľmi ďaleko za jeho očakávaniami. Takisto Michal Ondo zatiaľ v priemernom výkone po dvoch zápasoch, jeho zápasový priemer je ešte trošku nižší, 67-86. Ja pevne verím, že obaja si to vylepšia po tomto zápase. Už len doplním, že zatiaľ po dvoch zápasoch je na tom najlepšie Pavel Drtil. Ten má po dvoch zápasoch zápasový priemer 84-20 a ešte jeden hráč, ktorý sa dostal na 80 priemer, je Michal Schildberger. Ten zatiaľ na druhom mieste s priemerom 80,64. Najlepší zo Slovákov je zatiaľ Peter Klementy 77-23, avšak tento priemer si trošičku zhoršil, pretože dnešný výkon bol kdesi okolo 73 a toho trošku stiahne dole na nejakých 75 priemeru. Robíme si aj štatistiky 180, tam je opäť najlepší Pavel Drtil, ten má zatiaľ na konte 3 180-ky, hneď za ním je Peter Klementy a Martin Popelka po dve, Michal Schildberger a Gabi Várali aj po jednej a Michal Ondo takisto, Milan Dudáš a Milan Štefaniak zatiaľ 180-ku v tomto turnaji netrafili. Opäť trošku vlažnejší začiatok legov, uvidíme, či sa to teraz podarí trošku ten záver urýchliť. Michalovi vyzerá, že nie. Uvidíme, čo nám predvede Martin. Áno, takže 65 si upravuje na veľmi zaujímavé číslo. Samozrejme 170 nie je také jednoduché zavrieť, ale je to trošku tak, by som povedal, taká rarita, alebo taká vizitka kvality hráča, volajú to svetoví hráči, to volajú Big Fish, kde musíte, je to najvyššie možné zatvárateľné číslo na zatvorenie, dvoma triplami 20 sa dostanete na čistý stred a tam to môžete zavrieť. 82. Jaž... 95. Takže poďme. Máme obidva pod stovkou a obidva 88 bodov a som zvedavý, kto si s tým poradí lepšie a kto zvolí akú variantu. Martin pôjde cez 20, 38 dostáva ho na čistý stred a je to len 25. Je to len 25, takže uvidíme, či zvolí rovnaký spôsob aj Michal. Ale Michal hneď prvou šípkou si trošku komplikuje situáciu, ale opravil to triplom 17 a má double 16. A je to tam. Nakoniec sa mu to krásne podarilo. Získava štvrtý leg pre seba. Zrovna nastal stretnutia na 2-2 a vstupuje do 5. legu ako prvý. Takže veľmi pekne sa vyhrabal z tohto problému, keď tá 20-ka mu nevyšla. Potreboval ďalšou šípkou hodiť triple a ten sa mu podaril a zároveň sa mu podaril aj double treťou šípkou. Takže skvelý záver v podaní Michala Onda a zrovnanie stavu stretnutia na 2-2.
Takže Martin Popelka začína do 5. legu. Zatiaľ chlapci si strážia svoje podanie. Obidvaja vyhrali legy, v ktorých aj začínali, takže... 83. Ja, keď už hovorím o tých 170-kách, tak jednu veľkú frajerinu si raz dovolil na rakúskom turnaji Menzur Suljovič, ktorý zavrel 9 šípkami jeden leg spôsobom, že prvé 3 šípky leteli do 170-ky, druhé 3 šípky takisto 170-ka a na posledné 3 šípky mu ostalo 161 a zavrel to. Takže vlastne troma čistými stredmi sa dostal na 9 šípkový leg, čo je podľa mňa asi najbizarnejší spôsob, akým som počul, že niekto 9-ku zvládol. Takže toľko len ako perlička, aké má dovednosti hráč menom Menzur Suljovič. Veľa ľudí dosť často zrovnáva stýly a softy a tak ďalej, ale taký ako Menzur Suljovič, málo kto z vás vie, ale je to štvornásobný majster Európy v elektronických šípkach. Tento hráč pravidelne absolvoval turnaje organizované European Dart Union a získal na nich 4 tituly majstra Európy v 500 jednotke. Dokonca získal 2 tituly v krikete. Takže aj takíto svetoví hráči vyrastali v podmienkach elektronických šípiek a my sa poďme vrátiť ku zápasu, pretože Martin už má možnosť zatvárať. 42. Takže zatiaľ nie, počkáme si na ďalšie kolo, pretože Michal musí len upravovať, 210 bodov nezavrie. 84. Takže 84 bodov, ale pre Martina Popelku je príležitosť 76 bodov a získa tento lek pre seba. Ešte stále je tam tá možnosť, ale bohužiaľ. Bohužiaľ sa o ňu pripravuje, hodom do 5-ky si neupravil na double 18 a tak musela tretia padnúť na úpravu. Necháva si 32 bodov, keďže Michal má dosť zložitú pozíciu, 126 bodov, ale pozor. 76 má nahodených a pôjde na čistý stred. Aj, to bolo možno o jednu dierku, dve. Takže šanca tam bola, bohužiaľ ju nevyužil a dáva teda šancu Martinovi získať 5. lek pre seba. Ale Martin podhadzuje, všetkými troma šípkami podhadzuje, necháva si double 2 do ďalšieho kola, uvidíme, či sa k nemu dostane, pretože 25 bodov je na konte Michala a jedným singlom... Aj, pozrite sa, double 14, prehadzuje, chcel si deviatku zrejme upraviť na double 8, ale to proste nevyšlo, uvidíme, čo vytvorí Martin s double 2. A je to tam. Takže nakoniec predsa len Martin získava tento leg, aj keď šancu Michalovi dal na break, ale bohužiaľ ten ju nevyužil. A do 6. legu bude vstupovať Michal Ondo a opäť platí to, čo som povedal pred týmto legom, že zatiaľ si páni držia svoje podanie na 100%. Veľmi zlý začiatok, 11 bodov, veľmi zlý začiatok, pozrite sa, rozhádzané tie šípky do troch segmentov pomaly, tak toto je proste, je vidieť, že toto ešte stále není. Takže vlážny vstup aj zo strany Martina, uvidíme, či to bude pokračovať, alebo chlapi zlepšia skórovanie. 60. Ja už len pripomeniem, takéto veci, ako už, keď som načal toho Menzura Suljoviča, tak je treba určite spomenúť aj to, že taký svetový hráč, ako je Krištof Ratajský, takisto sa môže hrdiť titulom majstra Európy v elektronických šípkach. Môžem spomenúť ďalej aj hráča napríklad ako je Max Hopp. Takisto, ten v roku 2016 získal v Poreči titul majstra Európy. Ratajský, ten má titul ešte z roku 2008 a doplním len, že Menzur Suljovič získal svoje tituly v rokoch 2000 a potom 2003, 4 a 5, trikrát po sebe. Takže títo hráči sú
hráčmi aj elektronický šípiek. Dokonca ešte v roku 2017 nemecký hráč Gabriel Clemens, ktorého máte možnosť takisto vydať na PDC okruhu, ten získal v krikete v roku 2017 v talianskom Kaorle takisto titul majstra Európy v krikete. Takže to sú hráči, ktorých máme v pamäti aj čo sa týka súťaží v elektronických šípkach. Vráťme sa k zápasu. Pozrite sa, ako sa trápi Michal. Stále nevie nájsť tú svoju fazónu. To je prvý triple. To je až 15. šípka, ktorá padla do triple 20. A teraz pozrite sa. 168 bohužiaľ nezavrie, pretože to sa dá len upraviť. 80 je tam nahodených. Uvidíme, kde pôjde ďalej. 140. A je tam 140, takže necháva si double 14. Martin si necháva double 14, ale Michal je strašne ďaleko ešte od double, takže to je úplne v kľude. Zrejme, double 14 patrí medzi Martinové obľúbené double, pretože ináč by som sa divil, že si to neupravil nejak ináč, lebo preto len, vidíte, to je to, že máte teraz double 7, ale keď tento podhodíte, už si budete musieť upravovať. Ale je to tak, presne to sa stalo Martinovi, ďalšia šípka v ďalšom kole už padne na úpravu. Ak by teda skúšal niečo iné, tak možno by mal tých šípok viac, ale to je len taká teoretická úvaha. Michal doslova zase má oddychový čas, bohužiaľ. A poďme na double 2. Ale neprichádza, aj keď ešte stále sa nič nedeje, pretože 187 bodov na konte Michala Onda mu vlastne dáva za úlohu stále len upravovať. A Martin dostane šancu ďalšími tromi šípkami ukončiť tento lek a vynútiť si takú malú prestávočku. Keďže po štvrtom legu máme prestávku, uvidíme, či sa to teda podarí Martinovi. Ale opäť nezvláda túto situáciu a pozor, Michal už je na 128 bodov, jeden triple a môže z toho byť zaujímavá situácia. Tak uvidíme. Bohužiaľ nedarí sa. Takže toto potrebovalo byť v triple 20 a to tam nepadlo, takže opäť ďalšia šanca pre Martina Popelku. Ale nakoniec sa predsa len vytrápil a 25. šípkou to zatvára. Získava tak prvý break tohto zápasu, dostáva sa do vedenia 4-2 a teraz bude nasledovať maličká kratučká prestávka na prezentáciu partnerov a chlapci potom, prosím, máte jednu... Máte... Ja vás vôbec neslyším, ja neslyším ani Míšu. Tak chvíľočku, poprosím. Trošku sa mi rozpadol aj obraz, takže chvíľku budem musieť nastavovať. Dobre, takže...
Takže trošku sme museli vyriešiť technické problémy Martina Popelku, pretože vypadáva mu trošku obraz aj zvuk, tak dúfajme, že to teda sa nejak stabilizuje a teraz venujme trošku čas našim partnerom. Tak ako sme zvyknutí ich odprezentovať v každom zápase, tak prvým z partnerov, teda, ktorého by sme radi preodprezentovali, je firma Cyberdyne. Oficiálne zastúpenie značky Cyberdyne pre Českú republiku. To je jeden z partnerov tohto seriálu zápasov. Takisto sú to e-shopy na českej strane www.šipky-terče.cz a na slovenskej strane e-shop pre šipkarov www.šipky.sk, takže to sú partneri. Takisto samozrejme ďakujeme aj Únii šipkových organizácií a Združeniu šipkových organizácií na Slovensku za partnerstvo v tomto projekte. Toto sú hráči, ktorí zastupujú jednotlivé organizácie v tejto súťaži, takže veľmi pekne ďakujeme za podporu a my by sme sa teda mohli vrátiť pomaličky k zápasu. Odskúšame si teda, či ešte ten obraz zlobí u Martina Popelku, ale vyzerá to, že zatiaľ to máme stabilné. A ja dúfam teda, že sa nám podarí dotiahnuť celý zápas už do úspešného konca, aj keď nám trošičku stráca sa zvuk. Ešte chvíľočku a chvíľočku strpenia poprosím, pretože ten zvuk s Martinom máme trošku problém nadviazať. Martine, si tam? Takže snáď to teda bude v poriadku a budeme môcť nerušene pokračovať v zápase. Po tejto krátkej technickej pauze je stav stretnutia 4-2 pre Martina Popelku. Ten v tom šiestom legu získal ako prvý v tomto zápase break a získava vedenie o dva legy. A do 7. legu bude Martin začínať. Takže stav 4-2 a Martin, môžeš začať. Takže zatiaľ máme možnosť vidieť 50. Tak povedať trošku priemerné šípky, hej, stále to je také hore dolu, no bohužiaľ je to tak, že proste tá pauza tých softových šípiek bola hodne dlhá a je to na tých hráčoch vidieť. A je to len o tom, ako si s tým poradia, tak uvidíme, čo bude ďalej. Ja som v predošlom legu spomínal svetových hráčov, ktorých vydávate na PDC okruhu a trošičku som pozabudol na jedného z nich, takže napravujem svoju chybičku. Takisto niekoľkonásobným, myslím, že štvornásobným majstrom Európy v elektronických šípkach je takisto aj Boris Krčmar, ktorý získal svoje tituly v rokoch 2009, 10, 2012 a 14, takže štvornásobný majster Európy. Je to takisto hráč, ktorý pravidelne absolvuje turnaje v elektronických šípkach, takže je ďalší zo svetových hráčov, ktorý dnes vidíte na okruhoch PDC, vyšiel v podstate z členskej základne elektronických šípiek. Takže toľko, len takú perličku na porovnanie. No a my sa už pomaličky vrátime k zápasu, pretože chlapi pomaly začínajú pripravovať na zatvárateľné pozície alebo na zatvárateľné čísla. Tak. Ako prvý bude zatvárať, alebo teda mať aspoň číslo, ktoré sa dá teoreticky zavrieť, aj prakticky samozrejme, Martin Popelka. 140. Tak, 140 si vytvára na 140 trošičku lepšiu pozíciu, aj keď je to zhruba rovnaké, cez 2 triple, ale uvidíme, ako si poradí Martin, tak už prvá šípka ho odsudzuje k tomu, aby mohol len upraviť. Uvidíme, na aké číslo si to pripraví. 91. A 91 bodov, takže
76 do konca a 140 pre Michala Onda. Toto vyzerá na peťku, takže už sa obralo možnosť zatvárať. 26. Takže 26. V nepravú chvíľu. Práve teraz prichádza 26 bodov. Bohužiaľ. 76 pre Martina, takže double 18 ho by dostal ho do vedenia 5-2. A je to tam, takže zatvára to 21. šípkou, získava tento 7. lek pre seba, dostáva sa do vedenia 5-2 a do 8. legu nám bude vstupovať Michal Ondo. Takže opäť sa dostáva jeden z hráčov trošičku do laufu, zo stavu 2-2 sa dostal hneď na stav 5-2 a Michal musí zabrať, aby trošku zdramatizoval tento zápas. Zatiaľ v tých prvých dvoch kolách mi trošku chýba tá dramatičnosť v tom, že sme sa nedostali až do nejakého tiebreaku, do stavu povedzme 6-5, kde už to proste horí a nevieme do konca zápasu, že kto ten zápas vyhrá, kto ho prehrá. Zatiaľ sme mali v podstate najvyrovnanejší výsledok v pomere 7-4 v prvom kole. Zápas medzi Michalom Schildbergerom a Martinom Popelkom skončil 7-4. Ostatné zápasy boli jednoznačnejšie. Bolo to furt 7-3, 7-2, dokonca jeden zápas 7-0, takže zatiaľ to je tak trošku jednoznačný priebeh v prospech jednoho alebo druhého hráča. Určite by sme si želali, aby z toho bol nejaký nerváčik. Takže Michal, prosím ťa, pridaj trošku. 81. To sú 140. Tak 140. Ani teraz sme neboli svedkami 180-ky, ani v tom prvom zápase sme na to šťastie nemali, ani teraz zatiaľ, ani jeden z hráčov zatiaľ nezapísal 180-ku. 41. Je toho zatiaľ poskromne, tých 180-ok je stále poskromne, uvidíme, či sa tie štatistiky potom postupom času vylepšia. A pri tomto začínalo tak sľubne. Možno si pamätáte, že vstup Pavla Drtila do turnaja úplne v prvom kole, v prvom zápase, hneď prvé tri šípky 60, 60, 60 a hneď to bola prvá 180-ka turnaja. Potom sme sa trošku odmlčali a zmiernili tempo. 132 už bude môcť Michal zatvárať. Uvidíme. 54. 54 pre Martina, ten má 126 a Michal teda, myslím, že, no pozrite sa, a hneď dvoma čistými bulmi sa dostáva na double 16, to je veľká škoda. To by bola veľká paráda, toto, čo nám predviedol teraz Michal, určite by sa bol perfektne chytil na tomto dubliku, ale bohužiaľ to nakoniec nevyšlo, ako dve šípky do čistého stredu ho poslali treťou šípkou na double 16, no bohužiaľ toto nezvládol, ale vracia sa späť na terč a dostáva ďalšie tri šance získať tento lek pre seba. Áno, a je to tam. Takže nakoniec zatvára a získava 8 lek pre seba. Znižuje stav stretnutia na 3-5 z jeho pohľadu. A do 9. legu bude začínať Martin Popelka. Takže Michal dramatizuje tento zápas trošičku. Veľmi efektný záver to mohlo mať. Bohužiaľ sa nepodarila tá double 16, ale podarila sa v ďalšom kole, takže dôležitejšie je to, že získal tento tretí lek pre seba a stále v tomto zápase žije. 60. A výborne vstupuje aj do tohto legu 140. Uvidíme, či zopakuje takýto výborný vstup do legu. Áno, začína to. Ale tá tretia mu trošičku odletela na stranu, 85 bodov. Uvidíme, ako odpovie Martin Popelka. ...58. Tak šanca pre Michala trošičku zaskorovať a dostane sa trošičku do laufu. Potrebuje breaknúť svojho supera samozrejme a ak teda
chvíľočku zaváhania zo strany Martina Popelku nevyužije, tak potom to bude mať veľmi zložité, ale... ...28, takže opäť šanca pre Michala, ten má 194 bodov dokonca, takže už určite upraví na 59 bodov, takže 135 bodov mu zostáva, to sa dá zavrieť samozrejme, ale je to ešte stále dosť komplikované, no ale pred chvíľou nám skoro predviedol 132, takže máme sa na čo tešiť. Možná pôjde znova cez stredy, uvidíme, ako si to zvolí. Zatiaľ len 60 bodov od Martina, takže na tých 135 bodov má v pohode 6 šípok. Pretože Martin stále nie je na zatvárateľnej pozícii. 82. Tak, a čo Martin? Predvede nám nejaké vysoké skóre, aby trošku pritlačil? No, ten triple nie je trafiť teraz. Tentokrát to nevychádza ani jemu. 130 bodov mu zostane do ďalšieho kola. Boh vie, či sa k tomu dostane, lebo Michal má dva double 20. Prvá šípka nič, ale ešte stále jedna v ruke. Ale ani toto neprichádza. No uvidíme, či ho ešte pustí Martin. 130 nie je také jednoduché zavrieť, aj keď sa to dá. Michal proste nevyužil tie dve možnosti na zisk breaku. A teraz čistý stred pre Martina Popelku. Nevychádza. Je to 105 a 25 zostáva a dostáva ďalšie tri šípky do ruky Michal Ondo a možnosť získania prvého breaku a zníženia stavu stretnutia na 4-5. Ešte stále tam je šanca, double 10. Ale ani tu nevyužíva, takže zahádzuje aj piatu šípku na víťazstvo v tomto legu a dáva šancu Martinovi, ktorý zaostával zo skóre, ale nakoniec predsa len tú šancu na zatváranie dostane. Mal už, samozrejme tú šancu už mal v predošlom legu na čistý stred. A teraz má dve šípky na double 8. Prvá nevychádza, double 4. Ale ani toto nevychádza, takže ďalšia šanca pre Michala. Je to síce neobľúbený double 5, ale je to skoro double 20, takže uvidíme. Už prvá šípka je podhodená, takže musí pripravovať na double 2 a je tam ešte stále posledná možnosť v tomto kole, ale to tiež nevychádza, takže vidíte, trápime sa s doublami, tá šanca na zníženie na 4-5 je veľká a ten tlak je takisto veľký a Martin teraz má možnosť získať 6. leg pre seba a už, a je to tam, 25. šipko to teda zatvára, získava už 6. bod alebo 6. leg v tomto zápase, čo znamená, že z tohto zápasu už neodíde bez bodov, má minimálne 1 bod, a do 10. legu bude vstupovať Michal Ondo. Takže Martinovi chýba jeden leg na víťazstvo v tomto zápase. Michal, pokiaľ chce uspieť a získať aspoň bod, tak musí vyhrať 3 legy za sebou. Nie je to také nereálne, samozrejme, lebo z tých 3 legov 2 začína, takže stačí mu jeden break u Martina a bolo by z toho 6-6, takže uvidíme. On to chce trošku pritvrdiť na skórovaní. Ak ešte s týmto zápasom niečo chce urobiť Michal. 123. Takže 123, to je skoro 180. Je ten prvý triple 1 zamrzí taký čas, no ale v každom prípade viac mrzí ten posledný, ak teda máte 260 a tá tretia spadne do triple 1, to mrzí viac. Michal, bohužiaľ, opäť s vlažným vstupom do tohto legu. 9 šípok bez tripla. 140. A pozrite sa, Martin, 123, 140. Rázným krokom. 95 od Michala. A Martin už bude upravovať na zatvárateľnú pozíciu. Osemdesiat ho posielal na 98, uvidíme čo. Michal, potrebuje aspoň 140, to už asi nepríde, bohužiaľ. 45 je málo. 98,
je na 6 šípok, pretože Martin má, či Michal má 216, takže 98 v pohode a hneď prvá je v tripli, uvidíme, či sa hneď pustí do dubla, nie, upravuje, alebo teda bol to pokus na úpravu, ale to si trošku skomplikoval situáciu. Dostáva mu teda 25 a deviatkou sa dáva na double 8, takže úprava sa nakoniec podarila, aj keď trošičku obťažnejšie a Michalová stovka, neviem, či niečo bude riešiť, pretože Martin má 3 matchboly na double 8. A hneď ten prvý a najlepší lek v tomto zápase 16. šípkou zatvára Martin Popelka, získava 7. lek, to znamená, že vyhráva tento zápas v pomere 7-3 a získava do tabulky ďalšie 2 body, takže po prvej prehre 4-7 s Michalom Schilbergerom, následnom víťazstve nad Milanom Štefaniakom, vyhráva aj svoj tretí zápas nad Michalom Ondom v pomere 7-3, takže páni, veľmi pekne ďakujem za vašu hru. Prajem príjemný večer a vidíme sa pri ďalších zápasoch.